ceste pomaličky dole, čiže môžete si ma zapísať aj kľudne ako mobil. Pálo Bratislava. Hej, stále z toho istého štvorca ako, ako Kamzik, čiže Jozef Neruda 88 Norbert Emil. Ja to zapísané, ešte pro plánu spojenia ťa poprosím, report. Report 59, jak vyšita. Je tu kúsok vyššie na takom inom mieste, v takých vilkách, tu nádherný výhľad na celú Bratislavu a raz vyskúšam aj tu vybehnúť. Dobre, Palo, dobre, Palo, urobíme to všetko na parádu, díky. OK, čaute a držte sa ešte. Držíme sa, expedícia komando, zlokátor Jozef Neruda, Peter Ivan, Koty Veľká Hovolená. Trošku nevýhodu, lebo si strašne slabý a nám tu vypa nejaké ako keby cúvanie, takže Míra, poď. No, pobral som lokátor Jozef Neruda 89 Urban Urban, ja by som Hugo Vicky, áno? No, ty nám ideš nulovým signálom Rádio 3, ale ja hovorím, ide cez teba také pýtanie. Naša vzdialenosť je 133 km, čo je veľmi, veľmi pekné. Ešte by sme ťa poprosili o tú volečku. Teraz vám to niekto ešte povedal, dobré ráno, že je 7 hodín. Poprosíme sekundu strpenia. Míra, prosím ťa, Urban to je PH. Môžeme poprosiť za ulicu,
Teším. A ráno nám už sme to dokričali, kámo, že ho narysujeme. Jasne, dobre. Takže idem, idem. Komando, QTH, veľká homola, 709 metrov nad morom, lokátor Jozef Neruda 88 Peter Ivan, všeobecná výzva, ohláste sa vlačkou. Pardon, ideme preč, pardon. Posiloškou. Presúvame sa na iný kanál.